aká je vaša predstava, ak by ste mali podiel na moci, čo by bolo ako prvé, čo by ste zrealizovali? V prvom rade je pravda, že musia prebehnúť voľby a my musíme dostať dôveru. Ak by sme tú dôveru dostali, tak určite naša strana by bola tým garantom také tej stability a predvídateľnosti novej vlády. A čo sa týka priorít, určite je to rekonštrukcia zdravotníctva. Potrebujeme posilniť počet lekárov, skrátiť čakacie doby. Potrebujeme posilniť mladé rodiny, pomôcť mladým rodinám, nájomné byty, miesta v škôlkach. No a pravda, že zdaniť nelegálny majetok gaunerov, mafiánov a zlodejov. Ak vy budete úspešní vo voľbách, čo robí SME rodina ako prvé? Pozrite sa, do nás sa striedali rôzne garnitúry politikov, ktoré jedné mysleli na tých 10 000 vyvolených, druhé garnitúry mysleli hlavne na tých úspešných 500 000. Máme to na politické strane, ktoré majú veľmi dobré pripomienky na zlepšenie podnikateľského prostredia, ale ja si myslím, že ľudia potrebujú aj takú stranu ako Hnutie SME rodina, ktorá prípadne v tej budúcej vládnej koalícii bude zabezpečovať také tie sociálne istoty, že bude na nich niekto mysleť tým srdcom, že niekto bude sa starať o tých nie vždy úspešných ľudí, ktorí si nevedia nie vždy pomôcť sami. Čiže máme tu na veľmi veľa ľudí, 5 miliónov ľudí, ktorí nie vždy si vedia pomôcť sami a na tých musí myslieť aj v tej možno veľmi technokratickej, možno veľmi pro-biznisovej vlády, tak je tu veľmi dôležité, aby niekto nám myslel na tých obyčajných bežných ľudí, aby im takúto nejakú záchrannú sieť vždy održal. Pozrite sa, od 93. roku všetky vlády robili v podstate to isté. Zadlžovali Slovensko, otvárali tú sociálnu nerovnosť a podriadovali Slovensko cudzím pánom. My toto všetko chceme napraviť tak, aby sa znova oplatilo na Slovensku vychovávať deti, aby odtiaľto ľudia nemuseli utekať a aby dôchodcovia a všetci tí, ktorí slušne pracujú a žijú, mali nárok na dôstojnú starobu. Čo by ste urobili ako prvé vy? Ak dovolíte, ja musím robiť už aj teraz a využijem, dúfam, že veľkú sledovanosť tejto relácie, pretože len pred malou chvíľou sme vydali oficiálne odporúčanie pre občanov Slovenskej republiky, aby zvážili svoju cestu do Talianskej republiky vzhľadom na koronavírus. Je to usmernenie, ktoré sme vydali pred 30 minútami. Tak si dovolím naozaj všetkých upozorniť, aby sledovali stránku hlavného hygienika Slovenskej republiky a naozaj zvážili oficiálne cesty do severnej časti Talianska, respektíve všade, kde je vírus. Viac informácií zajtra po bezpečnostnej rade. A keď sa pýtate, čo by sme urobili ako prvé, tak ako prvé by sme pravdepodobne opäť schválili zákon, ktorým by sme navrhli zvýšiť na dvojnásobok rodinné prídavky pre rodiny, ktoré vychovávajú deti, nakoľko dnes demokratická opozícia nepodporila tento návrh a vďaka nim tento návrh dnes neprešiel. Strana Sloboda a Solidarita. Ďakujem veľmi pekne teda za slovo. No, ako prvé po voľbách bude potrebné zostaviť zodpovednú, stabilnú vládu. To je ďaleko náročnejšie, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Bude to chcieť vybrať veľmi solidnú koalíciu. Myslím si, že práve tu by SAS nápomocná svojimi dlhoročnými skúsenosťami. No a ak sa teda to stane, ak vznikne slušná pravicová koalícia, tak my máme pripravené riešenia, okamžité riešenia na prvých 100 dní. Tu máme 100 riešení pre zamestnávateľov, ktoré majú zlepšiť podnikateľské prostredie a tu máme 100 riešení pre ľudí. Je tam samozrejme mnoho rôznych riešení, ale to, čo ich spája, čo majú spoločné, je to, že dajú sa okamžite realizovať a nespôsobia výpadok v štátnom rozpočte. A preto to považujem za veľmi dôležité, lebo ľudia, aby okamžite uvideli, že dá sa vládnuť inak, že dajú sa naozaj robiť dobré veci. Nemusí to vždy stáť 100 milióny a miliardy eur, čiže náš plán je takýto spustiť sa do týchto dvoch opatrení, ale že ich teď prvá, druhá schôdza. Zaviesť okamžite hmotnú a trestnoprávnu zodpovednosť politikov, aby konečne po 30 rokoch začalo platiť, že sme si všetci rovní a že strach budú mať gauneri a politici skorumpovaní a nie obyčajní ľudia. To je pre mňa osobne aj pre naše hnutie alfa omega. Jednoducho čas, kedy politici okradali svojich vlastných voličov, hoci sa im pred voľbami líškali a strkali, chceli získať ich hlasy, tak musí definitívne skončiť. Keď sa prestane rozkrádať, tak Slovensku sa začne o mnoho lepšie žiť. Zaviesť okamžite hmotnú a trestnoprávnu zodpovednosť politikov, aby trestnoprávnu zodpovednosť politikov.